Ja vás tu nak vítam. Ďakujeme. V našej záhrade. Na staré kolená. Domáci pán nás zaujal už od začiatku svojou srdečnosťou a otvorenosťou. Chcú už len oddychovať. Základné teraz zadanie je, že to tu má kvitnúť počas celej sezóny a má to byť priestor na relax. Uprostred pestrých kvetov. Čiže domáci chceme vytvoriť takú ilúziu takého širšieho, ale zároveň komornejšieho priestoru v novej záhrade. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.